Takže na Margo, to chcem povedať, preto som nemal veľký záujem sa dnes s vami stretnúť, pretože vy už nejaké vyhlásenie ste dali, ako som sa dozvedel, s tým, že rektor sa odmietol s vami stretnúť. Nezobrali ste do úvahy, že v tom čase, keď to ste odo mňa chceli, tak ja som mal vážne rokovanie s kontrolnou skupinou, ktorá prišla a potrebovala sa z princípu, pretože pravidlá hry sú také, stretnúť sa v prvom rade so štatutárnym predstaviteľom inštitúcie. Vy ste si to zľahčili a prehlásili ste, že som sa odmietol. Ak je to takto, samozrejme som prestal mať záujem stretnúť sa s takými teda médiami, ktoré skresľujú skutočnosti. Preto som nemal ani dnes chuť sa s vami stretnúť. Dobre, je to moja dobrá vôľa, že som ochotný odpovedať na niektoré otázky. Prosím vás, aby ste mi ich povedali najprv a dohodneme sa, na ktoré odpoviem, na ktoré nie. Nás nám prosí, že prečo ste neprišli do Púchova na stretnutie s ministrom, keďže ste mu to prislúbili? No, prosím vás, aby ste nejaké o prísľuboch a takých veciach nehovorili. No, vraj, takže my sme neboli na ministerstve, takže... Aha, vraj. Tak potom sa bavme sa s takýmito pojmami vraj. V pondelok mi volali z kancelárie ministra, či prídem. Uvidel som dôvody, pre ktoré je zbytočné, aby som tam išiel. Bodka. Ja sa spýtam trošku inak. Pán minister tvrdil, že v piatok ste mali poradu na ministerstve a kde ste tam slúbili. Čiže ten pondelok nevieme, čo sa udialo. A on operoval s tým, že ste prislúbili aj študentom, aj pánovi ministrovi, že prídete do Púchova a vrátite právomoci. To mohla prejsť pod Žilinskú univerzitu, kde začínala pred 16 minútami. Na odpoveď na túto vašu otázku nedám teraz. Máte ju v liste, ktorý som poslal pánovi ministrovi v pondelok. Ten list nie je žiadne tajomstvo, pretože je vyvesený aj na našej stránke. Tam sú uvedené dôvody. Kolegovia by to ale potrebovali do kamery. Keď robíme rozhovor, tak nám... Tak si to prečítajte. Tak nám to prečítajte vy. To je dlhé čítanie. Vyberte z toto podstatné, prosím, lebo ja píšem, ale oni... Pozrite sa takto podstatné. Čokoľvek poviem ja podstatné, už mám skúsenosti, že aj takto nebude celé dané. Tu som opísal, že to bolo stretnutie dosť neštandardné, kde ja, rektor univerzity, som bol pozvaný na stretnutie, ktoré účelom malo byť niečo a bolo to za prítomnosti mojich podriadených, čo som ešte ani u žiadneho predtým ministra nezažil. A namiesto toho, aby sa hovorilo ako pôvodne malo byť, o možnej zmene sídla fakulty priemyselných technológií spod Trenčianskej univerzity na niektorú inú, sa hovorilo o tom, že treba pánovi bývalému dekanovi, profesorovi Vávrovi, vrátiť ho späť. Pritom sa nerozlišovalo medzi dvomi právnickými pojmami. Jedným právnickým pojmom je odvolanie z funkcie podľa vysokoškolského zákona a druhé je okamžité ukončenie pracovného pomeru pre opakované závažné porušovanie pracovných povinností. Pán profesor Vavro bol s ním ukončený pracovný pomer, okamžite ukončený, preto to závažne v súlade s zákonníkom práce. No dobré, ale bolo to teda tak, že v piatok ste na ministerstve prislúbili, že to... Nič som neprislúbil, za tých okolností som bol nútený, aby som takto to povedal, že takto to bolo. Ten rozhovor sa viedol ináč
Ja som žiadal pána ministra, aby mi dal súhlas s tým, že to môžem urobiť, pretože ja to neodvolám. To je jednoznačné. Dobre? Pardon, čo neodvoláte, aby sme rozhodli? Neodvolám to, čo som už raz dal, to okamžité. Jednoducho to nejde. My sme práve v tomto liste napísané, že túto situáciu ešte raz sme túto dôkladne preverili. Senát je informovaný, Senát ma ďalej zaviazal, že nesmiem toto odvolať, teda to, čo už sa dalo. A ja som viazaný tomu najvyššiemu teda orgánu akademickej samosprávy. Takže preto. Mohli by ste reagovať na včerajšie vyhlásenie ministra? Viete čo? Ja si pána ministra veľmi vážim a nemienim komentovať, ani nechcem z úcty k nemu komentovať jeho vyhlásenia, eventuálne jeho názory, prejavy. On je minister, je môjim nadriadeným. Potom teda, čo odznelo aj včera v médiách, nezvažujete vy, že by ste sám odstúpili? Nezvažujem. Pán rektor, čo teda podľa vás je za celým tým štrajkom, keď ako cítime, vy ho považujete za dielenie kritiky bez dôvody? Čo vlastne podľa vás rozpútalo? Neviem. Čo s tým teraz? Neviem. Je to situácia, ktorá sa dá ďalej udržať? Je to už potom na úkor samotnej univerzity, samotnej fakulty? Keď si uvedomíte, že táto univerzita má 3700 študentov, 365 zamestnancov a tam necelých 7% sa postavilo, že nebudú dodržiavať žiadne pravidlá hry, odmietať akékoľvek príkazy rektora, tak si urobte vy sami názor, že čo je demokracia. Dobre? Či brať do úvahy tam, keď niekto neplní príkazy. Neviem, čo je to štrajk. Tam bol nejaká cudzia osoba, vyzvala všetkých, aby urobili okupačný štrajk. Neviem, či naša legislatíva takýto pojem pozná, okupačný štrajk. Ja sa nevyznám v tom, neviem to posúdiť. Že sme požiadali vedenie, teda predsedničku Senátu, aby riadnym spôsobom zvolala Senát, Fakulty priemyselných technológií, zvolili niekoho, osobu, ktorú by mohol rektor poveriť, aby viedla tú fakultu dovtedy, kým riadnym procesom sa tam zvolí, alebo bude zvolený kandidát na dekána, ktorého potom rektor poverí výkonom tejto funkcie. Bohužiaľ sa tam nestalo, namiesto toho sa tam vyvolali vášne. Osobne som mal strach, ja ako človek, keď za mojím chrbtom som počul hlasy: polejte ich kyselinou, napichajte na koli. Bál som sa o seba aj o mojich spolupracovníkov, keď sa im fyzicky zamedzovalo odísť. Kolegyňa potrebovala odísť. No, to sú intimné veci. Ešte aj sú intimné veci, to prosím vás, lebo to by mohlo vzniknúť, že intimné veci. No, jednoducho som potrebovala odísť. Na vecko, tak. A to sa jej zamedzovalo. Tak za takýchto okolností uznáte, že to boli trošičku neštandardné podmienky, nepatriace na akademickú pôdu. Ja možno ešte snahe vrátiť sa pod Žilinskú univerzitu. Pán redaktor, to nie je záležitosť, kde nejak zaváži osobný názor ani rektora. Na to sú presne definované pravidlá hry, teda ja to tak hovorím, pravidlá hry je na to zákonný postup, ktorý je presne definovaný vysokoškolským zákonom. Keď sa
dodržia tie pravidlá, bude sa postupovať podľa toho zákona, tak ťažko proti tomu namietať. Na druhej strane, keď profesorka Trenčianskej univerzity, ktorá získala profesúru na Fakulte priemyselných technológií, prehlási, že sa za Trenčiansku univerzitu hanbí, logika hovorí, že taký titul, ktorý získala na univerzite, za ktorú sa hanbí, by mala vrátiť. To je jedna vec. Keď niektorí zamestnanci nie sú spokojní so svojím zamestnávateľom, tak môžu požiadať o uvoľnenie z pracovného pomeru a ísť požiadať o prijatie na pracovisku, ktoré sa im páči viacej. Keď študenti si myslia, že táto fakulta alebo Trenčianska univerzita nie je vhodná pre nich, tak môžu požiadať o prestup. Nikto im nemôže v tom brániť. Ja by som vám ešte povedala informácie, keď hovoríte o tej Žilinskej univerzite, vy ste povedali, že bola súčasťou Žilinskej univerzity. Táto fakulta bola súčasťou Žilinskej univerzity necelý rok, tak sa netvárme, že fakulta priemyselných technológií bola vytrhnutá z lona Žilinskej univerzity ako nedeliteľnou súčasťou. Ja nehovorím, že ste to povedali. Ja len, aby sa povedala tá pravda. Znamená, oni tam boli necelý rok a následne sa stali súčasťou Trenčianskej univerzity, keď Trenčianska univerzita vznikala v roku 1997. Takže tvrdiť, že oni sa nejakým spôsobom, ako keby tam boli 30 rokov alebo niekoľko rokov, to je neadekvátne, lebo z ich 16 či 15 ročnej histórie 15 rokov sú súčasťou Trenčianskej univerzity. A druhá vec je, že teda väčšina tých zamestnancov pochádza zo Žiliny, to znamená, že je prirodzene, že teda chce ísť do tej Žiliny, ale ako povedal pán rektor, v zásade nie je s tým žiaden problém, nie je problém ani s prechodom študentov. Vysokoškolský zákon pripúšťa prechod študentov, dokonca ten majetok, dá sa povedať, z väčšej väčšiny ani nie je v majetku Trenčianskej univerzity, je v majetku súkromnej firmy, to znamená, že či oni si to prenajmú tej súkromnej firmy, alebo dokonca sa vieme dohodnúť aj na výpožičke, čiže celkom ten postup je možný, riešený nejakými neštandardnými metódami, ale ja sa pýtam z hľadiska Trenčianskej univerzity, či 7% je naozaj tá demokratická väčšina, pretože tu sa už aj študenti ostatných fakult, dá sa povedať, majú tiež názor, že čo máme robiť my, aby sme zachovali Trenčiansku univerzitu, pôjdeme do okupačného štrajku aj my a 3700 študentov je viacej. A pokiaľ ste tam včera boli, ja som si všimla tie zábery, tam to bola skutočne už hrstka študentov, tam bolo možno 80 alebo 90 študentov, ja som vám to už hovorila, pani redaktorka, že tá fakulta má 408 študentov a 290 je, myslím, denných študentov, 290, čiže externí študenti sa tam o toto ani nezaujímajú. Doktorandi takisto majú úplne iný princíp štúdia, čiže 280 študentov. Kapacita tej... No, ale stále zaznieva v takmer 500 študentov, čiže to môže byť aj takmer 1000 študentov, aj takmer 2000 študentov. Takže my tu zodpovednosť za upokojenie tej situácie samozrejme, že máme a chceme ju upokojiť, ale priznám sa, že tie vyjadrenia, ktoré zaznievajú médiá, ja to cítim aj od Trenčanov a tak ďalej, častokrát tú situáciu chcú dôjsť na hranu noža. Ja len tu za seba, za svojich kolegov môžem prehlásiť, že na hranu noža to nikto nebude ťahať. To znamená, nebudeme hoci teda máme signály ani študentov pozývať do ulic, ani aby sa zabarikádovali. My vyzývame študentov, aby si plnili svoje povinnosti tak, ako i zamestnanci. A pokiaľ niekto vyzýva, aj to primátor mesta Púchov, ktorý žiadnym spôsobom sa finančne nepodieľa na chode tej univerzity a tej fakulty, pretože tá fakulta je financovaná z dotačných zdrojov tohto štátu, z dotačných veľmi málo, z európskych fondov 1,6% je tam majetku a tak ďalej. Čiže my tie peniaze, alebo teda tie finančné analýzy máme k dispozícii. Takže vzhľadom na to, že nechceme tieto situácie dávať na hranu noža alebo nejakým spôsobom konfrontovať isté vyjadrenia, považujte to za to, že v pokoji chceme túto situáciu vyriešiť naozaj v pokoji a tak, aby sa neublížilo predovšetkým študentom. To je celé. Ale potom otázka, dokedy ten okupačný štrajk bude trvať. Ale to sa v súlade s ostatnými právnymi predpisy, to znamená v súlade so zákonom o kolektívnom vyjednávaní.
tak sa pýtam, ide pani prodekánke o zvýšenie platu? Alebo niekomu... No to sú tie veci, to sú tie veci, ktoré mi... Vás zaujíma, ja viem, vás zaujíma okupačný štrajk, lebo to Nás zaujímajú názory obidvoch strán a najhoršie bolo to, že pán rektor vždy komunikoval prostredníctvom buď nejakých vyhlásení, nie osobne, propagandné, lebo situácia, ako ju vykreslovali, bola veľmi vypätá. A keď hovorí jedna strana a tá druhá strana, či vždy je pocit tej presilovky, že niekto má navrch. Ale tu v tejto chvíli, pochopte, nejde o to, kto má navrh. Ako si vyriešiť v rámci svojich možností, v rámci svojich orgánov, pokiaľ sa vedenie fakulty rozhodlo zapojiť do toho primátora mesta, ktorý ich uviedol do okupačného štrajku, oni sa k tomu stále hlásia ako k legitímnemu právu prejaviť svoj názor, tak mi povedzte, aké by ste to vyriešili. Jednoducho nevstupovať do toho, pretože ako náhle my do toho vstúpime, sme fyzicky ohrozovaní, sme podozrievaní, že zasahujeme do akademickej samosprávy, čo sa Viete, toto je taký spôsob. To, čo je zásadné na začiatku, sa zabudne a ťaha sa to potom rozvíja. To je aj z vašich otázok celkom jasné. Vyhlásení, ktoré bohužiaľ ako keby bol kus papiera a máte ho k dispozícii, všetci novinári vyvesení a stále chcete nejaké odpovede ďalšie a rozvíjať, rozťahovať, aj tak potom neuverejníte ani polovicu z toho, čo sa povie. Ja som požiadal, keď už veľmi stručne napísal som to, je to do 2 vied, keď to tak je bodka, aby som jasne povedal, že 2 vety už sa mohli kompletne. Účelom tejto návštevy bolo potrebné informovať vedenie Fakulty priemyselných technológií o okamžitom skončení pracovného pomeru a to ďalej, a že to bolo končené podľa zákonníka práce. A potom v čo najkratšom čase, teda aby vedenie fakulty, lebo je tam senát a na senát má svoju právomoc, svoju samostatnosť, tam rektor do toho nemôže zasahovať, požiadať predsedničku senátu, aby v čo najkratšom čase zvolala senát, navrhli rektorovi osobu, ktorú môže rektor poveriť dočasným vedením fakulty dovtedy, kým bude riadnym spôsobom zvolený kandidát na dekana, ktorý potom môže byť rektorom do toho úradu. Na dekana, ktorý môže byť potom rektorom do toho úradu. Toto bol poverený. Toto bol účel tejto návštevy. Normálne, keby to bolo z ich strany, prídu tí dvaja, prorektorka a prodekánka a predsednička senátu, vypočujú si toto, teda príkaz, pretože rektor je nadriadený, namiesto toho odmietli, namiesto toho tam vyvolali niečo, čo bolo ako demonštrácia sily, aj s tými výrazmi, vykrikovaním, urážkami rektora všetkých výsmechom, vyhrožovaním poliate kyselinou, napichnutie na koli, všetkým týmto. Potom do toho prišiel pán primátor Púchova, rektora nazval klamárom, tam ste boli, však sú záznamy, takže čo hovorí. Takže teraz zase sa vraciam. Účelom návštevy najvyššieho predstaviteľa univerzity dňa 11. o 10. hodine bolo iba toto. A z tohoto sa rozvinulo to, čo sa deje. Neviem prečo, čo je v pozadí a neviem, aké to bude mať, aký výsledok, to samozrejme si viem domyslieť, keď sa takto rozvinula takáto kampaň, takáto aféra, aký to bude mať dosah pre Trenčiansku univerzitu, dá sa domyslieť. Žiadna úvaha alebo branie do úvahy
názoru tej väčšiny, tých 93 alebo tak 90% zamestnancov a študentov neplatí. Takže o tom to je tento bod číslo. A ja vám to teda prečítam, aby to bolo aj do kamery, aj na vaše záznamy. Rezolútne popieram, že by účelom mojej návštevy na FPT dňa 11.10.2012 bolo sťahovanie FPT do Trenčína. Táto informácia bola mylne a účelovo podaná zo strany vedenia FPT študentom FPT, ako aj médiám za účelom medializácie celej kauzy. Kde to vzniklo, tento názor? To by, keď sa vám to podarí zistiť a prídete za mnou a poviete mi to, budem vám vďačný. Môžeme vám dať ale také návody. Jeden tam študent mával nejakým príkazom z roku 2008, my máme rok 2012 a dokonca tam odzneli, že teda mali by sa stiahovať do Záblatia. Tak sa chodte pozrieť do Záblatia, vám nič nemôžem tam ani nakazovať, ani nič. Ale nejde o to, či ich pustí, alebo nepustí, ale tam je fakulta špeciálnej techniky, ktorú sme presťahovali bez problémov, bez straty akreditácie, bez takýchto scén a bez takýchto ďalších vecí. Ale ja by som záverom ešte chcela povedať za všetkých nás, čo asi pán rektor nepovedal, že nemáme teraz záujem eskalovať napätie a myslím si, že aj tým, že nereagujeme na niektoré výroky zamestnancov ministerstva školstva, teraz tým nemyslím pána ministra, ale aj niektorých jeho zamestnancov, ktorí navštevovali fakultu priemyselných technológií a informovali o nejakých krokoch ministerstva školstva. Ja si myslím, že aj tam možno vznikla nejaká taký informačný kolaps, to nazvem. Nebudem hovoriť, o ktorého zamestnanca sa jedná a myslím si, že tam niekde treba hľadať zdroje a v každom prípade v tejto etape ja vidím priestor ešte na nejaké urovnanie situácie. Myslím si, že aj medzi pánom ministrom, aj medzi pánom rektorom, aby neutrpela predovšetkým Trenčianska univerzita, ale zásadne treba si povedať svojím spôsobom dva mantinely, ktoré nemôžu byť. Predovšetkým rektor má plnú podporu akademického senátu, čiže z 26 hlasov 21, 5 hlasov je z FPT. To je zásadná vec. Druhá, čiže ľahko si domyslíme, že teda 21 hlasov v tejto etape a akékoľvek ďalšie, ja neviem, odvolávanie a tak ďalej by znova len uviedlo túto univerzitu do stavu, kedy nebudeme môcť normálne pracovať, ale budeme riešiť takúto otázku. Čiže toto nie je na programe dňa. Pán rektor, tak ako vám prečítal, okamžité skončenie pracovného pomeru, to nie je vec dohody nejakých dvoch, aj keď ministra a pána rektora, ale to sú aj nejaké legislatívne záležitosti a to okamžité skončenie pracovného pomeru bolo prečítané. Pán Vavro ho má k dispozícii a sú tam uvedené veľmi vážne dôvody, o ktorých by sme neradi teraz hovorili, pretože sú v rovine, nazvem to, orgánov činných v trestnom konaní, takže to je takáto záležitosť, takže tam nie je cesta naspäť, takže hľadať treba možnosti. Myslím si, že je to na pánovi rektorovi a pánovi ministrovi, aby to nešlo do nejakých osobných sporov, osobných osočovaní a nakoniec Trenčianska univerzita aby sa dostala do nejakého zbytočného sporu, do zbytočných turbulencií. Nepotrebuje to žiadna univerzita, nepotrebuje to ani Žilinská univerzita, ani Trenčianska univerzita, ani žiadna iná. My sa teraz spokoj potrebujeme pripravať na komplexnú akreditáciu a po komplexnej akreditácii budú kocky hodené a bude jasné a všetci budeme musieť prijať to rozhodnutie, ktoré príjme akreditačná komisia. Čiže či budeme vysoká škola, taká alebo onaká, alebo univerzita. Toto je naša priorita. A keď si na fakulte priemyselných technológií myslia a vedenie, alebo teda to nevedenie si myslí, že toto prispeje k zvyšovaniu kvality vzdelávania, publikačnej činnosti, asi publikačnej aj áno, musím so smiechom dodať, tak napublikovalo sa toho hodne a je to v rukách ich akademického senátu. Ich akademického senátu a ich predsedničky akademického senátu. Dobre, ďakujem.